001. Ale pofukuje vetrík. Teraz som vyložil, ale tlačí neskutočne. Nevie takto ako... Asi mi netrúbil tak náhodou, Mišo. Boha, takto mi ráno tak trúbil. Dúfam, že si to nebol ty. Jasné, že máš vyššiu spotrebu kvôli vetru. Idem prázdny a koľko mi to bere, počkaj. Aj cez 30 litrov ideš, lebo tak fúka, že koniec. Ja som vykladal akurát... Si, no ale chlapci, to koniec, randy toto. Zistite mi takto na internete, jaký silný vietor je v Prahe a tam pôjdem po D11 na Hradec. Lebo pokiaľ to je fest silné, tak bude musieť ísť odplachtovať. To nie je sranda. Silno vietor, nejdete z Prahy náhodou. Hej. No, presne, no. Dáme im to tak. Jestli fúka v Praze, nejdete z Prahy, chalani? Jak tam fúka vietor? Nasrac. Nasrac. Asi nie tak silný tady. Jo, dík, ja sem prázdnej s tandemem a jedu na 11 a na Hradec, víš, tak jestli to pôjde. Že vraj tam fúka menej, no tak uvidíme. Jak mi začne dvíhať vlečku, tak už to bude zle. To je veľká plocha, tie plachty, takže to... Matúšku, si sa vyspal? Ja som nevyspatý, vôbec som sa nevyspal. Ste tu? Hello, hello. Ide chat? Všetko baví, jak má? Kamilku Serus. No spier dalej tu Fabiu, boháctvo. Napeš to, do kopca s kamiónom obehuješ osobak, však to je už... To už ťažko sa vyjadrovať k takým veciom normálne. Tak to nech tady to chvíľu to vydrží, je. Fúka, ale extrémne. Ak začne viac fúkať, tak to bude na hovno. Po 500 metroch, choďte rovno. Som toho tu predbehol, typka. Lebo je naložený, je ťažký, vieš. A on išiel preč. Super. Paráda. Toto normálne sa mi teraz dobre stalo. Ťažký bol, ja potrebujem letieť. Choďte rovno. Jaká je južná spojka? Pozrite takto Google mapy. Pozrite takto Google mapy pre Mauka, jak vyzerá južná spojka smer D11. Pofrem.
To ja som tu prvýkrát, bratu, tak čo ti mám povedať na ten kruhač? Tak asi je to dobre. Asi to bolo na hovno, keď tam bola križovatka, alebo čo. Čeknite mi takto tie Google mapy, poprosím. Jak vyzerá južná spojka, smer D11. Idem po jedničke, pôjdem, hej, po jednotke do Prahy. A jak vyzerá južná spojka na D11. Pozrite na Google. Teraz kde som? Benešov, nie? Čau, Polivka. Všetkých vás pozdravujem. Ideme naložiť vátu a ideme do Prešova. Škoda, že tu není Michal Kráľovéhradecký. Miško, Miško. Matúšku, si tu? Pokiaľ mi to nepozrete vy, tak budem musieť vypnúť stream. Pozri mi, Matúšku, tú premávku do Prahy po D1, južná spojka a na D11. Jak to tam vyzerá? Po 400 metroch, choďte rovno. Som tam za 20 minút. 30. Pozri, pozri, bo to oni ešte spinkajú, vieš? Choďte rovno. Však už odboč, tá co? Citropelos. Ježi spojka na pohodu, ale u Mirošovic máš nehodu zatím bez spoždení. Dobre. Mne sa jedná o južnú spojku, vieš? Tam to už ma nezajíma, bo tam vieš zojsť dole, hoci kde, alebo čo, ale... Prahu proste treba prejsť, to je základ, je prejsť Prahu. Okrem Matúša, je tu takto, čo bol včera na disco streame v noci? Máme tu takoho? Sa tak teším domov, že až nenormálne. Kilometrov máme. Celkom dobre sa tu ide na ten Benešov. Som myslel, že to tu bude také, také... A ináč ráno som sa zobudil a boli popadané stromy, chalani. Neviem, či sa to takto pýtal, alebo čo. Ráno, keď som sa zobudil, všetko okolo mňa ako nare dolamané. Stromy tam boli dolamané, však aj tu, aha, jak to vyzerá. Všimajte tu, jak to vyzerá. Polamané, popadané všetko. No neviem, čo to tu zase za brzdy idú. No, to je na hovno ten vietor. Teraz keď som prázdny, tak to je veľmi zle. Mirošovic. Koľko sú odo mňa Mirošovice? Keby si si dal Benešov Mirošovice, koľko to je kilometrov? Vieš mi to pozrieť?
keď nie, no to pôjdem dole na Brno a Bundeske krížom na kde tam, na Svitavy alebo kde do Ríky. Lebo ide o to, že ja nemám čas. Ja môžem stratiť max 15 minút tak kde. Aj tu strom spadnutý napravo. Dobre tu muselo, aj na ľavo stromy popadané. Dobre tu muselo fúkať. Kamilku nie, však idem do Prešova a zajtra budem nakladať stanovy. Aha. Počkaj, máš tu ešte tak 20 Mirovšovicích se na jedna na pravo. Navigačka moja mi zatiaľ nehlasí nič. Takže uvidíme. Priorita je chalani prejsť Prahu. A je to veľa ľudí popletených, vieš, bo nepočúvajú čo hovorím, nefixujú si informácie a potom sa tu 300 krát každý pýta jedno a to isté do kolieška Milku. A mňa už to prestáva baviť, že by som sa opakoval. Možno je vo mne chyba, možno sa vyjadruje mne zrozumiteľne. Ťažko povedať. Ráno pršalo a jak som prišiel kladať, vtedy prestalo pršať, vyšlo slnko. Teraz som zase, zavrel som plachty, vyložil som, zase začalo pršať. Neviem. Neviem, čím to bude. Servus. Po obede zapnem stream, lebo neviem, že čo s tou Žilinou, s tou nálepkou na večer. Lebo to Žilinu budem až večer takedy, hej, čiže no rátam tak možno medzi 9-10 večer, hej, to je len taký hrubý odhad. Dajme cca 9-10 hodín večer, hej. No takže neviem, že či si príde po nalepku, ku testu, alebo moju pošlem. No. Bo mám tu nalepky to za to. Som porozdával veľa veci, už mi ostali len v aute nalepky. Edgar včera vyhral večer hrnček aj kľúčenku. Jo, no a urobíme nejakú súťaž ešte, jak bude livestream, tam urobíme súťaž. Dneska taká vykladka bola, úzko, 28 páliet, kým vybral, museli mi zastaviť celú hlavnú cestu, cez celú cestu som musel precúvať dole do uličky a vytočiť sa vonku, no ako zaujímavé to bolo. Netočil som vám to, lebo kým sa vy popril pajate na livestream, ja tu pol hodiny rozprávam a ešte aj tak tu každý potom prichádza, takže to by bolo zbytočné. No ja mám ešte len ráno.
A ja som ešte ani raňajkoval. Takže ja ešte len mám ráno, vieš. Čo to tu je zas? Kúkaj, jak si ide s tým BMWčkom. To už nemohol predo mňa vojsť, vieš. Nemohol. To sa musí riadiť, jak... Ešte na rokom som pribrzdil veku, že až tak šupne sa predo mňa hotovka, ne? Blbí lidi, takí lidi. Neviem, čo budem jesť. Naložím asi a pôjdem na obed dávne. Tankovať ešte treba naftu. Už by sme mali byť raz dva na diaľnici, nie? 20 minút už ideme, táto. Už by sme tu tak, kde sa mali napájať na diaľnicu. Ej, aká nadrozmerka. Dobre. Pozdravujem všetkých, pozdravujem. Dúfam, že všetci ste v pohode, že vám vietor nenarobil nejakú kalamitu. Serus trak, servus. Teraz ešte prišiel, keď ja už som všetko povedal. Po 800 metroch, chodí vľavo. Dúfam, že tá Praha pôjde dobre. Po 400 metroch, chodí vľavo, potom chodí na cestu pre motorové vozidlá. Čo vidíme, ak bude Hradec vyzerať, ale to v Hradci by to nemuselo byť zle. Chodí vľavo, potom chodí na cestu pre motorové vozidlá. Aj tu fučí. Polamané stromy, všetko. Kalamita. Čiesté rána. Ja som si nevšimol. Super. Tu sme raz dva v Prahe. Raz dva tri. Či sa oplatí podnikať v autodoprave? No tak iba v jednom prípade, že máš kapitál, dobrý kapitál, a že máš, že budeš mať dobre prepravy, vieš. Na voľnom trhu sa asi bar zneuživíš, jak začínajúci tento autodopravca. Aspoň to je môj názor. To je šikovný, tak sa uživí, vieš, ale tam musíš robiť. Tam aspoň 14-15 tisíc kilometre do mesiaca. Tam sa ti nesmú zastaviť kolesa, keď máš svoje auto. Ono to není také ľahké, vieš, že hop na kozu a bude byť. Či ak sa to rečuje. Ale poznám chlapcov, čo majú svoje auta, aj prenajaté auta, aj všeličo možné. Není to také jednoduché, ak si veľa ľudí myslí, že si kúpiš auto, alebo hej, kúpiš auto, príklad, prenajmeš náves, alebo čo, a robota ti spadne z neba. Teraz tak roboty sú po cenu, že ak nemáš dobrý kontakt a najlepšie, keď máš nejaký s nejakým kontrakt na 2 roky, na začiatok nejaká robotka, že budeš voziť stabilku a toto. Vieš. Veľa peňazí do toho ide. A času. Tam treba jazdiť v kuse. Tam, keď zrobíš pod 12 000 km, sa neuživíš. No ho tak ako uživíš, hej, to by si musel voziť zase také prepravy, čo aspoň po euro za kilometr. Chápeš? A kto ti dá euro za kilometr, vieš? Príde nejaký Rumuňak a povie, ja zoberiem za 70 centy a už máš po preprave. Taká veľká firma, napríklad, čo má 200-300 auta, tá oni keď aj 5 auta pošlu po cenu,
a potom zoberú prepravu dajakú veľmi dobrú, tak im sa to furt oplatí, vieš, ale... Ceny sú strašné, to... Je to hrozné. A licencie ti treba, a poplatky, a toto je veľa. Kebyže máš tak 200-300 tisíc euríky na konte, tak hej, kúpim si súpravu, začnem jazdiť a uvidím, že či idem do plusu alebo do minusu. Neviem. A na slovenské značky určite nie. Kebyže máš otvárať si firmu, určite nie na Slovensku. Z jednoduchého dôvodu. Treba si zrobiť firmu tam, kde je najlacnejšia daň. Na Slovensku je najdrahšia daň. To je jak tu fúka vietor. Rozmýšľať, musíš byť šikovný. Prečo by si mal na slovenský, prečo by si mal mať na slovenskú firmu a platiť cez 2000 eur cestnú daň, keď môžeš mať firmu, si otvoriť dane v Riti alebo v Čechách, je už napríklad v Čechách máš o 1000 menšiu daň. Vieš, ako to všetko so všetkým súvisí, to musíš byť zbehaný. Presne tak. Dobre si to napísal. Mafia všetko bere rozhodnúť do vrecka. Potom si kupujú, stavajú si vily. Nasrac. No čo z tú oktavinku moju? Pôjdeš či nepôjdeš? No poď. Čo to je za ŠPZ-ka SX? 1SX. To skade môže byť to auto? 1SX. Stredné Čechy, aha. A Pardubice majú Ečko, bo ja mám Ečko. A Hradec Králové má čo? Hradci Králové majú aké značky? Háčko majú? Alebo co majú? Háčko majú, hej. Češi to majú oveľa lepšie vymyslené. My sme proste na Slovensku, to je, rozumieš ma, o biznise. V Čechách sa mi zdá, že aj keď prepíšeš auto, tak není podmienkou, aby si robil novú registračku, novú RZ-u, hej? Aspoň si myslím. To znamená, že keď som v Brne a kúpim si auto z Prahy, tak mi ostane praská značka, hej? A na Slovensku v kuse tie značky meníš, hej? Mimo okres, v kuse nové značky, v kuse, dookola, vieš. A Češi majú to poradie, písmena a čísly tak ošetrené, že ešte koľko rokov nemusia meniť kombinácie a majú dostatok. My napríklad už v Bratislave teraz budú tretie značky. Už Beačko je vytrkané, Bielko tiež. Už v Bratislave tretie značky, vieš. A si zober, že menší štát, Bratislava je menšia, lenže bohužiaľ, no. To je čistý biznis tohto proste. A teraz aj dane išli hore. Teraz keď kúpiš nové auto, tá si kúpni od kilowattov. Keď si kúpiš také kus silnejšie auto, tá sa nedoplatíš na dani. Počkaj, tu musím ísť doľava do pola. Praha, Ústí, Hradec Králové. Pozri tu Praha, krásne, slnečko svieti, teplo, 10 stupňov. Jaký tu mi tajfún, jaký tu vychrice tajfúny. Nič tu nie. Ako pofukuje vetrik, ale... Ide to. Ja mám všetky značky prinitované. Ja neriešim to. Jak to, že najväčšia dopravná firma na Slovensku? No dobre, dám ti otázku, hej. Dám ti jednu otázku teraz, hej.
prečo tebe strhnú značky alebo odoberú technicky, keď si prinituješ SPZ? A prečo najväčšia dopravná firma na Slovensku má všetky kamióny a má všetky značky prevrtané a nikto nepovie im ani pol slova? Prečo? Tu neplatí na každého rovný meter. To je proste jedna skurvená banda. A tu len robia gotrok. 600 kamiónov môže mať prevrtané značky. A jeden obyčajný človek, čo celý život robí ako chuj, platí dane. On, techničák, pokuta, hotovo. Díky za info, ale... Záleží na akého policajta natrafíš. Ak natrafíš na takého premotivovaného, rozumieš ma, čo má doma problémy so ženou a potrebuje si vybíjať energiu v robote, tam neuspeješ, hej. Ako uspeješ, keď sa vieš trošku obracať v predpisoch argumentačne, medializovať to, vieš, a musíš sa aktívne brániť šikana, lebo šikanovať ťa tiež nemôže, vieš. Ja som mal raz taký problém, že ma 7 krát zastavili za 5 hodín ma 7 krát zastavili od Ždiaru cez Rožňavu a spätne potom na Spišskú a tak, ma 7 krát zastavili. Z toho 6 krát som fúkal a na 7 krát už som, jak ma zastavili, už som volal na 158 za to, že proste jednoducho, že za šikanu, lebo to nie je normálne. A proste chápeš, bežná kontrola. Dneska neprejde Slovensko. Asi dobre, 7 krát ťa zastaví po 10 minút, to máš 70 minút v piči zo svojho života. Tak keď majú počítače, všetko je v poriadku, tam mi nerozprávaj, že ťa môže len tak 7 krát zastaviť, však to už je šikana toto už je. Nasrám si. Zmeňme tému, bo mám nervy. A budem musieť kúriť a potom vám tu bude fúkať. Bože, to ešte tankovať mi treba ísť. Natankujem na Daskabate. Som zvedavý, jak dopadnú voľby. Ten s tým nezloží vládu, ten s tým nechce zložiť vládu, ten s tým nebude vo vláde a uvidíš, jak to bude. Všetci to tí, čo teraz rozprávajú, že nebudú, tá práve oni spolu zložia novú vládu a nič sa nezmení, kradnúť sa bude ďalej, mafia ostane, rozumieš ma. Meníš figurky pri tom. To je proste strašne veľa peňazí, chápeš? A ľudia majú takú povahu, že jednoducho, jak zacítiš vôňu peňazí, táto... už nepozeraš na svet okolo teba. Ale ja furt rozprávam. Keby stavali cesty, keby stavali diaľnice, keby stavali nemocnice, naj si krádnu! A mne to je jedno! Rozumiem, naj si krádne, naj si postaví barak aj na Malorke. Ale keď bude postavená do piči cesta, tunel Višňové, Čarca koridor, nech správia pre ľudí do Boha. Naj dajú minimálku, aspoň o 600 eur, a naj si krádnu, rozumieš ma? Pre mňa za mňa najkúpia aj 50 stíhačky, ale nech kúpia hasičom kurva pošiny, nech robia pre ľudzi. Bol som nasratý. Vadilo by vám, keby kradli, ale máš všetko, máš potraviny, máš cesty, máš všetko tip-top. Tak by som zakúril, ale... Potom na tej 50-ke si zakúrim, že by vám tak nefúkalo. Tam ako ideme na tej 50-ke, tu čo to zase? Tu odkedy je zákaz? Však tu nebol zákaz. Fúka, kúka, jak fúka. Hej. A to čo je? Jak tu fúka? Yeah.
ale tam dobre zafúkalo, už vlečku normálne tlačilo v hodinu moju. Díky, že bereš ohľadanie fajčárov. Však toto ti rozpráva. Ľudia zomierajú na vyliečiteľné choroby, rozumieš ma? Ideš do lekára, tam musíš ísť o 3:30 ráno sa tam postaviť, bo sa nedostaneš na rad. A to kde sme? Kde to žijeme, cibula? Však to ani v Afrike tak nežijú. Miško, servus. Tak by som si zrobil ešte diskotéku, ale už dneska už nie. Už. Po 2 km. Musíme si dať pauzu od copyrightu. Copyright pauza. Copyright break. Čo si cimbrú si však ani pritvoriť sa nebo reky? By tak išla Praha v pondelok a zárať. No poď. No, musím zaklopať, bo som normálne prekvapený, že takto tu akože v Prahe sa dá ísť. Čo to je dneska, nejaký sviatok alebo čo? Až neverím tomu. Dúfam, že nezakriknem, ty kokos. Po 800 metroch choďte na výjazd. Bazény, sauny, výrivky, wellness, aquamarine. Po 100 metroch choď vľavo. Jasne. No, môžem zakúriť, bo už teraz vám nebudem fúkať. Chodí vľavo. Potom si dám croissantík, potom si dám škoricový slimáčik. Je, ale to je krásny výjazd. Neviem, či to vidíte vpredu, vidíte to tak rovno? Jak je ten kamión? Tam je tá väža dajaká. Po 200 metroch chodí rovno, potom odboč doľava. Po 1,4 km, no, choďte na výjazd. Fúkalo, to vieš, že... Aj tu fúči v Prahe. Však toto vravím, že som trafil Prahu jak riť na šerbel. Neviem, či česká komunita vie, čo to je šerbel. Po 800 metroch choďte na výjazd. Jak riť na nočník, no na záchod, na nočník, nie, na šerbník, nie. Dobre vravím, či som prosím. Riť na šerbel, nie? Dobre vravím. Ja neviem, 50-ka tu je, ale ideme 42, 41, tak ako sa nehnevajte na mňa, ale tak akože dá sa ísť aj trošku rýchlejšie. Rovno sa ide na Vršovice, hej. Tu sú Vršovice? Takoj, tu sú Vršovice? Choďte na výjazd. Tam v Nemecku, tam keď začne fúkať tá Nemci, oni ešte boja. Že im sukne odfúkne.
Kupko, idem do toho. Práve som do Hradca, idem. Hradec. Časť Stalovice. Vyzva na kanál, máme nejaké info na D11, smer Hradec. Ale tak krásne je vonku. Ináč ráno som sa tam zobudil pred tou onou, tam kde som spal. A normálne okolo mňa sa nastavali osobačiky. Oni tam nejakú fabriku majú alebo čo. Ale nebudil ma nikto, no tá. To bolo zaujímavé, že tam prišlo asi 50 alebo možno aj viac ako 50 aut sa postavilo tam na tú celú onu na obidve strany, ale nebudil ma nikto, že tam nemôžem parkovať alebo čo. Pekne sa poparkovali okolo mňa, nechali mi tam priestor, že by som vyšiel. A hotovka. Polícia tam bola. A toto tu je neskutočné. Že tak si ideš po Prahe v pondelok. Pre súkromníka? Určite nie. Keby dal na papier plat aspoň 900 eur alebo 1000 na papier, to sú iné veci. Plus dajaké tieto hej diety alebo čo, ale za minimálku zrobiť na Slovensku, čo si. Čo to tu, tá posteľ mi žgirčí. Jo, to ja mám nervy, keď mi tu dačo brzne. Dobre. Hore už kolona na moste.
diskotéka? No neviem. Bolo vedieš, Šastalovic. Smer Olomouc, Makov. Ale to nebude dlhý stream, to... To len tak. Uvidíme ešte. Ešte neviem, čo bude na nakládke. To není len tak. Vidíme, jak pôjde nakládka a podľa toho. Nie, už večer, nie. Ja som nezažil, ja som toto veľmi dlho nezažil, takú prázdnu Prahu, ako bez strany. Tak prejdeš, bez jedného zastavenia. Čo toto je neskutočné, dačo. Návar, kuriači, návar. Však keď ťa vybrzďuje, to na čo brzdíš? Po 2 kilometroch. Ja už nebrzdím. Vypnem antikolizný systém na Volvo a ja už nebrzdím, keď ma takto vybrzdiuje. Oprem sa o neho a neriešim. Vôbec. Ja som rezignoval už. Ja som sa toľko narozčuľoval, odkedy šoferujem. Toľko som sa narozčuľoval, nahrešil, navrieskal, navystrajal. Už to neriešim. Minule som sa na D8-čke oprel o Rumuna. Bo tiež tam dačo na mňa vyskakoval a neriešim. Hradec, tá tu ideme dole. Po 800 metroch, no Praha za nám, potom chodí na čas. Cestu pre motorové vozidlá. Čas. Chodte na výjazd, potom chodí na cestu pre motorové vozidlá. Zapamätaj, že nad debilitou nevyhraješ. Keď máš video, zavolaj normálne policiu a... Nahlas ho na policii a nerieš to. Poskytni záznam. No to... Strátiš pol hodiny času, ale... Ale odstrániš cesty ďalšieho vedo. Ja to berem tak. Takomu sa nechce volať policiu, vieš, bo to dlho, hej, kým jedno toto, druhé toto, ale... Ja pol hodinku mám. O, raz tíku serus, môj zlatý, ja už vyložil. Už Prahu som prešiel, jak pán. Režem na Hradec. No proste bomba. Je to bomba. Kúkaj, značky montujú. Aj tu bude zákaz. Od 6. do 22. Oni nie sú normálni, fakt. Nepozerám ja nikoho.
Serus pozdravujem aj ja, všetkých Čapce. Hore to máte napísané, kam idem. Díky, že to tu takto napísal, že sa nemusím opakovať to. Idem si dať nejakú buchtičku. Som ráno nič nejedol, som sa zobudil. Hľadal som toho typka tam po Brámovici. Joj, to nebolo nič ešte raz, tík. To bolo iba z USBčka. Bolo takých 20%. Mám sa zle, lebo som hladný. Jak pôjdeš z hraníc na Valmes, počkáš ma nad Bečvou. Nad Bečvou. A to kde je? Počkaj, to kde to je? Keď prejdem hranice, to koľko tam je? Však môžeme dať kávu, kľudne. To bol taký lobač, hej. Mám fajný škoricovníček. Musím dačo dať do žalúdka, bo na pôl cesty medzi hranicami a Valmezem je tam jediná pumpa na trase. Joj, počúvaj, to nie je taká malá pumpa po pravej strane. Taká malá pumpa, tam vieš prísť na tú pumpu? Či nie? Bo keby si tam prišiel, to by bola topka. Dobre. To rátaj tak až okolo tej 6. 5. 6. večer. Neviem, jak ma naložia. Všetko závisí od toho, jak naložím. Bo žebre mám časové okno až na 15, ale AB Oilka to je, hej. Ale keby ma naložili skôr trošičku, vieš, bo z Časta Lovic to mám také 3-3,5 hodiny určite tam, nie? Však daj do mapy Časta Lovice, daj Časta Lovice a daj to tú pumpu. Koľko to je kilometrov? Stanko sa nám zobudil, Stanko, už sa nudíš doma, hejže? Ja už ti nesiem auto, Stanko. Ty sa už veľmi nudíš, neboj sa. Zajtra ti naložím a pôjdeš do robotky za pierdalac. Chyba ti robota? Dobre. To som rád. Dobre, Kubo, zrob nejakú fotku alebo čo? Pošli mi na Messenger.
184 po Bundeskav, také 3 hodiny. Pravím ti, okolo tej 6-7 večer. Ja vám zapnem potom stream, jak naložím, hej. Jak naložím v Častoloviciach, tam vám zapnem stream a dohodneme sa, bo ešte sa musím dohodnúť aj ohľadom tej Žiliny. Aj ešte Mimoň dá čo chcel, bo Mimoňa mám po ceste, takže uvidíme. A kávu si dám, bo dám si kávu. Bo nebudem piť asi kávu, mám tu ešte Red Bull. Neboj sa, aj medzi Čechmi sa najdu hoveda, aj medzi Slovákmi, aj medzi každým. Aj Poľaka máš dobrého, aj Poľaka máš chuja. Máš, to je, to sa, to nemôžeš škatulkovať. To nemôžeš škatulkovať. Vieš, aj mňa keď takto nasere, tam je myzli. Takže musíš si uvedomovať to tú zodpovednosť, ktorú máš. Máš tu určitú hranicu, pokade už by si to nemal, hej, vystrajať. Tak si dáme na pumpe kávu, tá nemusíš robiť do termosky. Ja dlho i tak nebudem, 15 minút a idem ďalej. 15 pauzu spravím. Neznám, kde sú tí ľudia, že také prázdne diaľnice. Minimum aut. Si zober, že za hodinu sme v Hradci. Za hodinku sme v Hradci, prejdeme Hradec, bo cez Hradec musíme prejsť. Nejak prejdeme cez Hradec, tá tam už od Hradca to nie je ďaleko. Ja si myslím, že tak fúkal vietor, že všetky odfúklo dať do Poľska alebo na Ukrajinu, znaš? Za to sú prázdne cesty. V jakej firme? Aj to poznám. Vápas poznám. Čo tam máte? Červené volva? Červené volva, nie? Čo tam máte? Či biele? Nepamätám už. Všetko zase nemôžem meniť. Lukášku Serus. Mne môže odfúknúť, coši. Môžeme tak odfúknúť akurát tak do Brešova.
dobre chalani. Hodinkový stream stačí. Vidíme sa po obede, keď naložím, dobrá? Potom si dáme jazdu z Častalovic. No, tu je aj tak diaľnica, nuda, nič moc, takže po obede sa vidíme, dobre? Po obede cca, keď ma naložia. Dám vám invite, dám vám na YouTube invite pol hodiny pred streamom, dobre? Pol hodiny pred streamom vám ťuknem, že bude stream, dobre? Keď budem nakladať už, keď ma bude s vozíkom nakladať, tam vám ťuknem invite a to tak do pol hodiny som bol. Plus minus, hej. Čaute. Díky, že ste boli. Nie, že vás odfúkne, hej. Fúka, ale v pohode zatiaľ. Čau, čau.